Úvodným fadzovaním nám odštartoval duel medzi Kazachstanom a Lotyšskom. Duel, pri ktorom by Lotyši potrebovali prvý raz na turnaji zabodovať naplno. Zatiaľ, čo Kazachovia sa budú snažiť ukoristiť ešte nejaké bodíky navyše, ktoré by mohli pomôcť. No aj šťastným presným zásahom sa outsider toho stretnutia držal v hre. Toto ale už je Lotyšsko s prvou príležitosťou. Krastenberg sprírava Robertsovi Bukarcovi. Tomu puk ušiel spod kontroly pri kľučke. Krastenberg sa to ešte snažil prestreliť cez preústený priestor. A do tretice ten istý zakončovateľ Renars Krastenberg. Nepreľadá situácia po buli. Opäť bol brankár šutov vyššie zo svojej bránky a následne obrovská príležitosť na zakončenie pre Džierkalsa. Ten ale nedokázal upratať svoju strelu pod hornú žrtku. Skôr takéto závary pripravujú Lotyši v hrách Indrašis. Nevysunul Riarca Bukarca, Lotyši už mysleli na striedanie, tým pádom to nemali pred vlastnou bránkou ideálne postrážené. A Gudlevský vyriešil obrovskú príležitosť Michaila Rachmanova. Preč a mimo. Nové futbalové prikopnutie od Muchametova. A následne predsa vznikne palebná pozícia. Na prvý raz zablokovaná, na druhý vynikajú ty Gudlevský. A Lotyšsko ide do protiútoku, už vo formáte 5 proti 5. Trečovaná prihrávka, ktorú ekvilibristicky ešte triafal z otočky Harald Zegle. Následne rana Jaksa a možnosti na dorážku. Šutov ležal úplne mimo svojho bránkoviska. Kalisová výborná prihrávka, sľubná príležitosť. Ešte sa to snažili Kazachovia šperkovať prihrávkou pred odkrytú bránku. Rodrigo Abol s Kasparsom Daugavinšom na opačnej strane. Ale činil sa aj Andrej Šutov. Abol stihol rozohrať pred Asetovom. Kazachstan opäť vyzdvihol puk, dokonca teraz náznak prečíslenia. Ale bolo to iba na backendovú stranu. Ušiel mu, ako sa hovorí, mieridlo tam. Skarsbat na ten puk dokázal získať a následne to backendo posiela pred bránku. A odtiaľ prišlo zakončenie z bezprostrednej blízkosti. Lotyšsko vyhráva nad Kazachstanom 1-0. Veľmi dôležitý gól Lotyšov po celkom dobrom úseku hry Kazachov. Čiže Lotyši z ich pohľadu veľmi dôležitý gól, že si trošičku upokoja tú hru. Robert Bukarc, jeden z tých rozdielových hráčov v lotyšskej zostave, o ktorom sme hovorili aj v predzápasovom štúdiu. Bol mužom, ktorý ostal v priestore, kam sa puk mohol dostať. A on sa tam aj po práci Oskar Sabatnu naozaj dostal. Hoci je pre Kazachov trošku nešťastne o hokejku Omir Bekova. Áno, bol tam evidentný teč, respektíve pritiknutie puku kazachského obrancu Bukarcovi, ale... Zachytená kazachská rozohrávka a trest v podobe streleného gólu. Lotyšsko odskakuje na rozdiel dvoch presných zásahov. Harald Zegle stiahol zo vzduchu puk, pripravil si zakončenie a prekonáva Šutova. Ale obrovská chyba Kazachov. Ja som si všimal tých dvoch útočníkov, čo odišli na druhú modrú čiaru. Ten pokus o nahrávku s duchom, ktorá nevyšla, to bolo veľmi zlé založenie, pokus o založenie útoku a prechodu do útočného pásma. Lotyši to zaslúžene potrestali, pretože toto je veľmi riskantné. Valerij Orechov vyrobil tú chybu a prvý kanadský bod na týchto majstrovstvách sveta pre útočníka Liptovského Mikuláša. Lotyšské zaváhanie, ktoré Kazachom samozrejme pomôcť môže. Michailis sa snažil zatlačiť pred Gudlevský sa. A bol. A bol za jeho zakončenie, snažil sa to prepasírovať medzi šutovové betóny. Ešte súhra medzi Šestakovom, ten teraz už nie Rimarevom, ale Beketajevom. Beketajev si to stiahol pred bránku a snažil sa zakončiť. Trestu odne, tam nechali Lotyši priestor tomuto Bekovi. Následne možnosť pre Orechova, ktorý nenamieril presne. Prípadným. Šikovná prihrávka pred bránku po ľahkom uvoľnení sa Adila Beketajeva. Čisté konto Lotyšska na majstrovstvách sveta nie je úplne bežnou a častou záležitosťou. V dnešnom zápase to ale Lotyši dokázali uhájiť a pripisujú si svoje prvé víťazstvo v riadnej hracej dobe v Ostrave 2024. Nad Kazachstanom vyhrávajú 2-0.